Takže tu máme môj tým. Je to Insigne, Vardy, Rodrigo, Musiala, a tak ďalej. Cristiano Ronaldo sú. Ferland Mendy, Bonucci, Thiago Silva, Cahill, Dubravka. Dneska si ideme zahrať head to head. Tuto ešte, aby ste videli, že to aký mám tým. Takže ideme play. Načítava sa Division Rival head to head. Dáme play. Načítava sa. Čakáme, aký bude tým. Ajajajajaj, no ako docela silný super. Takže, možno, mohli by sme to dať akože. Takže, toto je ich tým. Má strašne silných bróny, má strašne vyarankov. Môj tým. Cvičujeme sa a ideme na to. Takže snažíme sa ich obrať loptu. Trippier, Ladislav Krejčí, Hamus, Guerrero, Cahill, Rodrigo, Insigne. A Insigne stratil loptu. Faulovaný bol, ale Insigne tam dal faul proste na ňo. Vardy, Krejčí, Trippier, Frankovský, Insigne, Vardy, Rodrigo, poj, Reliquie, poj, ajajaj, Bonucci, skúšal šmykať, Thiago Silva, ajaj, Dubravka, neuveriteľný zákrok. Neviem, čo tam spravil, ale Dubravka nás vychytal. Reliquie, Bonucci, Musiala, Vardy, Rodrigo. To neviem, čo bol za faul, ale oka. Thiago Silva. Nie. Dubravka chytá. Dubravka sa práve tento zápas úplne chytá. Ja neviem, čo sa s Dubravkom deje. Dubravka má to. Dubravka nás podržal. Dubravka chytil 2 neuveriteľné zákroky. Ajaj. Dubravka nedočiahnu, dostávame gól. Jaj, to som práve nechcel. Ajajaj, Dobre, takže ideme. Rodrigo, Cahill, Cielík, Cahill, Rodrigo, Kľúčka, bieží, máme out. Hádžia Cielík, Rodrigo, Rodrigo vybojoval. Rodrigo fauloval. Vardy. Blokovaná strela. 45. minúta, 5 minút nastavení. Ale Bonucci, neuveriteľné nás zachránil. Bonucci práve nás zachránil pred druhým gólom. Vardy, Cahill, Cielík, Cahill, Reliquie, strátil loptu, strelil to vedľa, Dubravka skákal, ale nemusel chytať. Cahill, Rodrigo,
Rodrigo, kľúčka. Cielik, beží cielik po čiare. Obieha si Rodrigo. Cahill, cielik. Musiala. Vardy netrafil neuveriteľnú šancu. To som ešte nevidel, bro. Idem tam sabnúť Cristiana Ronalda. Žiliku je úplne unavený. Vardy. Musím dať power shotu. Nevadí. Vardy. Musí, ale nie obraný bol. Ajaj, Papín, Dubravka nechytá. Papín 76. minúta dáva gól. Čo už? Tak. Papín. Toto Dubravka, keby možno nie, to by nemal. Cristiano Ronaldo bol sfaulovaný. A bol tam faulovaný. Mendy to odkopol úplne preč. A mám žltú kartu. Cahill má žltú kartu. Krejčír. Mendy. Insigne. Cristiano Ronaldo. Cahill. Nie, poďte, to nedám. Nevadí 2-0. Insigne, Vardy. Cristiano ešte má šancu. Nenechali mi to. Mohlo to byť aspoň 2-1. Oni mi to nedali. Ideme ešte druhý zápas. Takže odmena za prehnu. Ďalší zápas. Madrid versus Liverpool. 96, 93, 93. A predtým to bol troška ľahšie, teraz to už je ťažké. Aj sa bojí. Toto je môj tým a toto je ich tým. Oni majú Peleho. Nie, oni majú Peleho. Tak to GG Alkane. Rodrigo. Cielik. Vardy. Musiala. Čo je? Kamo, to mal byť. To bola šanca. Aj. Dubravka chytí práve neuveriteľný zákrok. To neviem ani ako vychytal, ale oka. Ešte lepší zákrok som nevidel. Takže Cahill, Rodrigo, Vardy, Vardy, mu nahrať alebo dať fitnessu. Dobre, Thiago Silva, Vardy, Rilikuje. Také šance mal. Vardy. A to bolo moc ďaleko. Bonucci neviem čo skúšal, asi 3 metre hlavičku, ale oka. Cahill to troška prestrelil. De Paul, Bonucci. A ide sám na bránu. Dobre
Dubravka, to čo bol za zákrok? To mal byť čistý gól. To mal byť čistý gól. Úplne čistý gól to mal byť. Dubravka, ja neviem, čo to chytil. No Pele, idem sa na branu, to Dubravka nechytil a Pele dáva 46. minúte gól. Skúsil sa tam ešte slajdnúť, ale to už nestihol. Nevadí. Ešte máme ďalších 45 minút. Ešte máme 2 minúty. Rodrigo hneď stratil a píska sa koniec. Dal som tam Cristiana Ronalda miesto Rodriga. No to, čo urobil, som ešte nevidel. Fuj. Takže rilikuje Insigne, rilikuje. Nie, prečo nestihol to Depay? Jak sa volá, Pele. Bonucci. Nedohodli sa, Dubravka nahráva. Vardy, Insigne ide sám, rilikuje. Cristiano Ronaldo, to čo urobil, tam nikto nebol. Jedinečná šanca dať na 1-1 a on to pokazil. Cristiano, nie. Ale Cristiano má jedinečnú. Ešte, niečo skúša. Cristiano, Rainbow Flick. Ne. Čelik skúšal, ale Ter Stegen mu to. Insigne. Striedajú. Napínavý zápas. Musiala, Ferland Mendy. A Thiago Silva, to čo za nožničky cez celé ihrisko tam dal. Práve Thiago Silva tam také nožnice. Insigne rilikuje. Cahill, Cristiano, strela, Ter Stegen. Nie, Cristiano mohol dať gól. Rilikuje, ešte máme roh. Ale ešte Cahill dá slabú strelu. Ešte máme Mendy, Musiala. Ešte máme rilikuje. Ešte nie. 2 minúty. Ešte Cristiano. Ešte nie. Tam už nemá čo robiť. Zase sme prehrali. Mohli to byť aspoň remisa. Cristiano prepasol jednu šancu. Jednu tam dobre uhral, ale Ter Stegen mu to vyrazil. Tak čaute.